normal. Julia, was sagt die Anklage? Tak obžaloba je pred 7 skutkov, ten najdôležitejší je úkladná vražda Jana Kuciaka a priateľky. Obžaloba je vypracovaná veľmi kvalifikovane, je dobre právne vyargumentovaná, ale samozrejme je vecou súdu, akým spôsobom ju posúdi. Ďakujeme. Ťažko povedať, viete, dneska máme ťažký deň a dúfame, že všetko bude pokračovať tak, jak má byť ten súdny proces, myslím, že my sme tajne dúfali, že neprídu tu dneska, že ich neuvidíme, ale že vraj prídu, takže viete, ich vidieť na živo, není to nič príjemné a nič potešujúce. Ste na to pripravená? Tak dúfam, že áno. Dúfam, že tam neskolabujem alebo niečo. Pripravovala som to na to dlho, tak dúfam, že to dám. A myslíte, že oni sú na to pripravení? Tak, myslím, že oni s tým asi problém nemajú, že by sa nám pozreli do očí. Oni vôbec to neriešia tak, jak my s nimi. Myslím, že tá druhá strana vôbec. Poviem to takto, majú to asi na haku. Pani Kusnirová, vy ste sa vyjadrila, že veľmi pozorne a dôkladne ste študovala celý vyšetrovací spis. Ešte som ho nestihla celý preštudovať. Dobre. Čím ste sa oboznámili, tak zrejme asi to by ste vedeli odkomunikovať. Práve obvinení budú namietať nejaké procesné postupy, alebo respektíve akým spôsobom bolo vedené to trestné konanie v prípravnom konaní. Čo si vy o tom myslíte a čo očakávate z dnešného pojednávania? Tak dúfam, že pani sudkyňa zaujme také stanovisko, jak by sa očakávalo a určite oni budú namietať, veď poznáme pána doktora Paru, že jak on vie na všetko namietať, na všetko utočiť. Takže dúfam, že naši obhajcovia a pani sudkyňa budú robiť tak, jak treba, jak majú. Martina s Jankom si to zaslúžia, aby bol súdny proces spravodlivý. No a teraz vlastne sa nerozhodne o tom, či to príjme tú obžalobu, alebo nepríjme, tak vás tu zapnú, že nenesel viacej. Ale veríte, že príjme? Verím, že to bude prijaté a bude to pokračovať ďalej v januári. Dobre, ďakujem. Tak uvidíme, súd má viacero možností. Podľa toho, čo ideme za zákona, uvidíme, ako sa rozhodne, ako by ďalej postupovať. Vaše očakávania? Rešpektujem postup, ktorý zvolí súd. Nič iné vám neviem teraz povedať o tom. Myslíte si, že je tam ešte priestor na dohodu niektorého z obvinených? My sme neboli moc radi. Ja si myslím, že v tejto veci treba vykonať dokazovanie a preukazovať nie. A veríte sa? Prosím? Či si veríte? Čaká nás podľa môjho názoru tvrdá práca, ale ja si myslím, že môže byť úspešná. Je tam aj nejaký priamy dôkaz, čo sa týka Mariana Kočnera, alebo je to len sled nepriamých dôkazov? Postačí to? Ja si myslím, že není vhodné akýmkoľvek spôsobom komentovať zákony ani ich hodnotiť. To sa berúť pred súdom a musíme byť trpezlivý a vyčkať si dôkazovanie, ktoré bude robené pred súdom. Pani Kusnirová, poďte.